Pri prechádzke pod Polaním môžu návštevníci obdivovať drevené vyrezávané kríže stojace pri cestách, v blízkosti kostolov a v rôznych častiach obcí. Tieto kríže sú súčasťou národného kultúrneho dedičstva Slovenska. O zachovanie tradície sa snaží aj rezbár Jozef Krnáč z Detvy. Toto remeslo mi vlastne odovzdal otec. S otcom sme sa veľmi často o tom rozprávali, lebo ako chlapec pomáhal svojmu ujčekovi na cintorín do Vysokých Tatien, na Slobodický cintorín mu pomáhal pri vyrezávaní krížov cez leto ako mladý človek, ako chlapec. A vždy to spomínal, pri oddychu sme sa o tom rozprávali, vždy som chcel vedieť, ako sa to robí. Z akého dreva vyrezávate kríže? Detvanské kríže sa už zo zásady vyrezávajú z dubového dreva, predovšetkým preto, lebo majú vysokú životnosť alebo dlhú životnosť. Vydržia približne 100 rokov. Samozrejme to závisí aj od údržby. Ak sa kríže neudržiavajú, že sa pravidelne nefarbia, tak nevydržia toľko. Rezbár pri tvorbe krížov vychádza z kompozície diel svojich predkov a obohacuje ich vlastnými motívmi. Pri maľovaní ornamentov mu pomáha rodina. So svojou prácou začal v roku 1993 a jeho diela môžeme vidieť najmä v Podpolaní, na rôznych miestach Slovenska, ale aj v Litve. Pri výrobe kríža strávi priemerne 250 hodín a doteraz vyrobil približne 20 krížov. Život ma naučil, že z dreva sa dá vyrobiť veľa pekných vecí. Niekedy dávno ako chlapec po vysokej škole som začínal so sústruženými predmetmi, rôznymi pohárimkými, miskami alebo predmetmi, ktoré slúžili pre iné potreby, pre záujemcov, ale v súčasnosti už sa týmto veciam nevenujem, pretože ten čas mi nedovolí toľko. Pre rezbára Krnáča je drevo inšpiratívny materiál, ktorý mu umožňuje realizovať vlastné predstavy o kráse a vyjadriť úctu k tradíciám i prírode.